Takže čaute všetci, môj meno Ready Player a dneska si zahrajeme Five Nights at Freddy's 2. Dobrú kvalitu. Tak, ja mám 60, stačí, ne? Dobre, poďme novú hru, som to už kus hral, to je celkom dobre toto. Len akože je to demo, takže to je celkom trash, ale to nevadí. To vôbec nevadí a ničomu nevadí, ne? No toto je to pláce, ty kokos. Dobre, poďme. Trošku zhral, tu z začiatku sú samé sračky, máme papír. Dear Neu Niguard, please make your way to the office to start your night. I will call you shortly once you are there. A tu je ten oné, Fredbear, ne? Asi nebudem čítať svoj papír. Počkej, okej, to je celkom zaujímavé akože. Super. To môžete prečítať, keď chcete. No. Hej no, co je? Get to know the place better. Výborné. The right way to wash your hands. Wet hands under running water. Apply soap and rub palms together. Spread the soap, toto co je za slovo, over the backs of hands. Dobre, že... Dobre, že vidím, čo tam je. Neznám co. Grip fingers on each other. On each hand! Ja som už tupec. Toto by som mohol robiť inokedy, lebo ak sa kúkam na OBS-ko, tak to vôbec nič ani vidno. Ta nič už, no. Make sure to clean tubes. Press fingertips into palm of each hand. To je asi usúšiť zdáco, alebo... Neznám. Ale dobre, že to je vidno. Toto je akože inak dôležité teraz robiť v týchto časoch, takže... Odporúčam. Okej, dobre, poďme stať do ríc, tu nič není. Koľko som sa normálne zľakol do ríci. Spring Freddy. Nice. Opa. No tlačí, okej. Okay. Oh hell no! Tak toto nie, idem do ríci. Fuck off. Co je toto? Meet the Nightbear. Okej. Okay. Reskin f... Okej. Okej, okej, bak... Ja, čus. Ahoj. Idem stať do Reesy, toto nie. Ha. Everyday is part... Nemusíte mi hovoriť, ak... Dokonale, viem čítať. Digino už není. Okej, idem stať do Reesy, tam je sva. Dobre, tá si tu ideme, ne? No, hej, loading. Nicked started, nice. Teraz už asi po mne pojedu, ne? Máme svetlo. Co je tu? Press I to use mask. Pardon, press Y to use mask. It slows down time. Press J to use flash button. Use it for light or... Flash Golden Freddy away when he is walking. Dobre. Co tu máme ďalej? Aha, toto je proste ovládanie. Pistol! Co? Pistol! Okej, tak... Dobre, no. Kameroid? To čo je do ríci? Night vision kamera. Toto je Y? Aha, hej, toto je Y, ja som už tupec. Co? Co? Okej, let's go. Ja som nevedel, že tam bol. Kokos, ale dobrá trash hudba to ide. Dobre, že to... To co? Čo tam nemôžem ísť? Okej, tak toto... Toto nie. Hello? Ože, nie. Oh hell no! Tak toto nie, nechajme na pokoju. Jaká intense hudba ide, ty kokos. To ma neuvidí, dúfam. Aj nepíše, že keľa hodina, alebo co. Ale toto je akože dobrý trash, to aj nevyzerá, že by to bolo silnejšie toto svetlo. Logika v tejto hre chvíľku schýba. Okej, Oh!
Aha. OK. Tak asi som to prežil, no. No dobrý domec máš, no. Nikého nezajíma Doríci. Môžeš prestať? Už! Kam ja stať idem Doríci? To co je? Dobre, asi tu nejdeme, no. Co? Investigate the washed up package. Dobre, no. Môžeš prestať? Už sa tam v živote neotočím, ty kokos. Fuj. Vaše dub šore, môžem ísť do Ríti z vaše dub šore. Keď asi ideme na ten šore, ne? Akože fakt. Tak sa tam mám dostať do Ríti potom. No tak asi. Asi takto, ne? Nie, ani hovno. Ja tam proste musím... Kam ja neviem už. To čo máš za dom? To čo je za shit post? To co je? Takže v ty tu bývaš, hej? Dobre. Fajne. Oh, yes! Nice, pomerši. Otvíraj. Jak nie? Cheater click. OK, dobre, nice. Sa dá ísť? Dá sa tu ísť. Dobrú kuchyňu máš. To... Čo je toto za miestnosť? Tu má skrinky, ty kokos. Umývadla 2 a 4 pece. No dobre, no. Tak toto je tiež dačo zaujímavé. Daj na to ten čore, ne? Co tu má barely so oným benzínom či ropou, či co to je? No ako... Akože... Pekný dom, no. Aha. Jaj, tak to sa asi nedostanem, počkej. OK. Tak dobre, no tak asi idem do Jarku. Či do mora. Aha, tak to sa tiež nedá ísť. Tak toto je dobrý trash. Ja som sa chcel ono tak kde previesť sa. A tu nič nedá sa robiť. Iba ísť na toto je šore na package, ty kokos. Lebo tu asi nijak inak sa nedá voziť. Toto je veci. Iba tak, že to tu dačo priplavil, lebo tu sú všade bordery neviditeľné do ríci. To je všetko, no ty kokos. A tiež dom. Máš tiež pekný, ty kokos. No to tu. What the hell? I didn't order this. Dobre. Co je toto do ríci? Candle lighter to be lit. Tá. Ja mám toto svetlo furt, ty kokos, už mám 2. Dobre, no. Oj. Ah. The mailman back again. Tonight is the night too, hopefully. She didn't skip my call yesterday. Anyways, there are some things I'm... No tak call som nepočúval, lebo som retard asi. If you haven't noticed already, there are older models. Ah, môžem sraz older models. Idem hrať. Oh, hell no! Older models are had a little accident on the old 1980s location. We were trying to install a security door, but Golden Bonnie, he came over and he tried to... Ah! Oh shit! OK, tak som asi dead, no. Dobre. Oni sú už tu, ty kokos, oni ma... What the f... To co? Oh, okay, dobre, nie. Oh! Well... Oh, I'm dead! Čo, prečo by sa to... Dobre, prvá noc bola nečisto easy. Co je toto do ríci? Oh, ne... Čo bude to ísť Minecraft hudba? What the fuck? Môžem ísť tady do ríci? Jo, môžem. Let's go.
Oh yeah, tu, tak to je. Jo. Kam já tam nic nevidím? Čo je za svetlo? Čo je za trash? Dobre, ideme asi head, ne? Dobre, ideme head, to je zabugované. No dobre, no. Tak... Tak som vypadol do voidu, no. Super. Najnovšie je... toto. Co je tu inak? A čo mám zrazu tak... slabo vy... ono... svetelno ono... svetlo. Dobre, idz do ríci. Nie, nechcem nič. Nechcem vidieť. Dobre. Idem tu. Prečo je toto svetlo tak retardované? Dobre, tak budem svietiť niečkom. Čo to tu svieti? Okej, vieš čo, nič. No zás mi idú Minecraft hudby. A mne už asi svetlo zdechlo. Tomu ver. A teraz akože čo mám robiť? Mne to idú Minecraft hudby a... Ísť do ríci. Dobre, posledný krát a čo robím? A keď to nebude dobre, tak idem head. Okej. Sa nebudem tak zabugovať, že by to svietilo furt asi niečo. Á, mám to, nice. Ma nemôže asi takto vypnúť, ne? Keď som tu. Serus. A to je ten feťak, čo má ono. Nie? Ha, on tam ide furt? To nebolo tým, že som na neho nasvietil. Okej. What the f... Dobre, vieš čo robím? Prídem sem. Serus. Pôjdeš po mne? Tak to ten CJ beha, jak z GTAčka. Aha, to si. To asi iba tak sa to dá prežiť, to ten noci, no. Alebo keď... Odídem head. Kamo, ja neviem to, čo je to tá hra. Dobre, no. No, zabugoval som to. Svieti všetko. Let's go. OK, už mám... Už mám jumpscare. Dobre, a nie, toto je... Toto trash hudba, ty kokos. Dobre, toto je všetko, ja toto hru hrať nemôžem, to je... To bolo... To bol zažitok, toto hra. Akože fakt, toto je... Dobre. To bude všetko na ten part, hej. Toto už hrať nebudem, lebo... Lebo už mi neostane žiadne IQ, okej? Takže, ak sa vám video páčilo, tak dajte like, ak nie dislike, napíšte do komentárov, čo si o tomto videu myslíte. Ak nemáte odber, tak by som bol veľmi rád, ak by ste mi ho dali. A vidíme sa v ďalšom videu. Tak sa čau, čus.